Ahojte, ja som Trudo a teraz vás zoberiem do môjho včelieho kráľovstva. My si tu hovoríme len pravdu a pokiaľ vy hľadáte pravdu o mede a včelách, tak ste na správnom mieste, tak poďte pomaly so mnou. Ukážem vám celú včelnicu, celé moje včelie kráľovstvo a porozprávame si nejaké veci, čo ako robím. Poďme na to. Vidíte, že teraz vychádzam od rodičov zo záhrady a to bol hrom, tak dúfam, že nezačne búrka. Skoro som sa dosť zlakol. No, takže ukážem vám svoju včelnicu. Povieme si nejaké veci, akým spôsobom tu čo robím. Vidíte, že mám tu celkom dosť vysokú trávu a za bežných okolností by som tu trávu aj kosil, ale vôbec to nerobím. Tam hore vzadu začínajú úle. Tuto dole sú vlastne domy. Takže až v tej výške mám úle, čiže nachádza sa to koľko? 100 metrov, 100 metrov od tých domov, 150 metrov. Táto stodola nie je obývaná, takže tam bývajú vnútri schované moje včelárske ovečky. Takže takýto tu je pozemok. Mám to na pozemku, ktorý má viac ako 2000 metrov štvorcových. Najväčšie investície, ktoré boli na tomto pozemku spravené, boli investície plotu, lebo v jednom kuse neustále mi chodili ľudia sa pozerať na tie včely, lebo vy keď si aj dáte včelstva niekde a budete ich mať, blíži sa búrka, a budete ich mať vlastne niekde na nejakom otvorenom priestranstve, tak ľudia sú zvedaví a oni sa vám prídu pozrieť priamo k tým úlom. A je to dosť také nebezpečné, že to je otvorené. Môže k tomu teda ktokoľvek prísť. Je to už taká ochrana. Ja som tu vlastne mával rôzne aj divoké zvieratá. Psi mi tu behali a ľudia sa chodili pozerať a nebolo to príliš hodné. A takisto tam bolo aj to riziko toho, že vám vlastne niekto tie úle ukradne. Inak nezabudnite, úle kradnú iba včelári včelárom. Bežný človek, predpokladám, že nepríde vám kradnúť úle. Z toho dôvodu mám ešte na včelnici, vidíte, takúto kameru. Je to kamera na solár, na slnko, ktorá sa nabíja. Tá kamera je otočná, vyhľadáva ľudí, dokáže vyhľadať ľudí, ktorí sa tu nachádzajú a zvieratá, takže detekuje tu pohyb. Zabetónované pekne. Riešil som, že sa mi tá kamera, keď fúka vietor, hýbala, takže má tam dosť veľkú kocku. Už na zdraví. Zdravia ma kosačky. No a takýmto spôsobom som si vlastne tú včelnicu vysekal, tu boli samé kríky. Nie je to moc široké, keď to vidíte, neviem koľko to má. Nie je to moc široké, ale je to vysekané, je to pripravené. No a vy určite si všimnete, že je to dosť na slnku. To je ako veľká nevýhoda tejto včelnice. Ja stále rozprávam o tom, aby tá včelnica a tie včelstvá boli v chladku. Aj keď napriek tomu, že včely sú slnečný tvor, že majú radi slnko. Takže takto som si pekne budoval postupne jednotlivé každé stojany. Ja som vám to aj vysvetľoval v predchádzajúcom videu, že ako som to vybral tú zeminu do roviny, tam som potom dal štrk a na to som si nechal vyrobiť takéto stojany, lebo takéto dobré stojany sa nenachádzajú na trhu. Samozrejme je milión alternatív, akým spôsobom vy to môžete tie včelstva postaviť, ale mne sa to takto páčilo. Je to aj výhoda oproti tomu, že ten úl vám nesfúkne vietor, ani keď sa mi moje včelárske kosačky o to oprú, tak mi to nezhodia. Ale aj napriek tomu pre istotu mám na vrchu, vidíte, vinohradnícke, takéto betónové stĺpiky, lebo keď sa ten vietor točí, tak vám to vyfúkne. Takže takto tu vyzerá moja včelnica. Postupne prichádzame ďalej. Tu sa môžete pozrieť, že aký je tu výhľad. Takže tam ďaleko dole sa nachádzajú rodinné domy. Toto je cintorín, veľká nevýhoda, ale to som sa snažil vlastne tento rok vyriešiť. A to tak, že tu sa sadím kríky. Sú to orgovány a hluhyne. Ide o to, že to nie sú medonosné rastliny príliš, niektoré vôbec, ale ide o to vytvoriť zábranu, aby vlastne včely lietali hore nad tým. Takisto na včelnici, podľa mňa na každej by nemali chýbať napájačky. Používam napájačky pre sliepky, ale teda sú to napájačky, ktoré veľmi vyhovujú včelám.
takto to vyzerá. Mám tam kamienky, pekne voda preteká, myslím, že to má 25 litrov, takže úplná pohoda, včely tam chodia a pekne z toho berú vodu. Od tých nápájačiek sa dostávame ďalej, mám ich tu teda 3. Začína pršať, aspoň vidíte, aké to je niekedy náročné niečo robiť. Takže takýmto spôsobom tu mám pekne poukladané stojany. Nové úle pripravené. Tieto nové úle, to nie sú len také hociaké úle, ale to sú úle v rámci adopcií včiel. Ľudia si u mňa adoptujú včielky a vďaka im pomoci dokážem vytvárať nové rodiny. Vlastne vďaka tomu poplatku ročnému nakúpim celý úl a vytvorím novú rodinu. A samozrejme je tam o mnoho viacej tých nákladov v reáli, než stojí ten poplatok, ale takýmto spôsobom to vieme spolu, vy so mnou, vybudovať. Toto sú minuloročné adopcie včiel. Takže minulý rok sme vďaka adopcii včiel vytvorili tieto 2 rodiny. A toto sú, prosím pekne, moje včelárske kosačky. Im nič nevadí. Oni sa pekne naučili sa na včielky, vedia, kedy sa majú chodiť a takýmto spôsobom sa mi o to starajú a ja to počas celého roka ani jedenkrát nekosím. Takže ja som veľmi rád, že ich mám a určite to každému odporúčam, aby si na včelnicu, keď nechce byť dopichaný alebo keď chce riešiť, že kedy, v akom období má kosiť, tak aby si zaobstaral nejaké takéto zvieratka. Takže celkom sa nám rozpršalo, ale nás to neodradí. Na tej včelnici ešte okrem tých napájačok, tej kamery, úlov, mám aj teda monitorovacie pasce na stršňa ázijského. Takže tu mám jednu, tam mám ďalšiu a ďalšia pasca na stršňa ázijského sa nachádza tuto. Tu vám ukážem. Tá sa nachádza tu. Takže toto sú pre mňa také najdôležitejšie a najzákladnejšie veci. Aj v tomto období vždy stále sledujem tie trendy, čo sa deje. Preto aj vlastne toho sršňa ázijského tieto jednotlivé pasce tu mám. Už začína ale dosť pršať. Takže utekáme. A aspoň vám ukážem ďalšiu vec. Počkaj. Dobre, a ešte teda ku každej včelnici za mňa je potrebné mať nejakú búdu. No túto si musím, už je čas premalovať. No ale mám tu takúto búdu, taký domček na včelnici, v ktorom skladujem nejaké veci. Ja som vám hovoril, že teda ja vám hovorím pravdu a teda my sa tu na nič nehráme, my si ukazujeme len pravdu, aby ste to správne, pokiaľ hľadáte o pravde a včelách. Takže vám poviem pravdu, mám tu teraz neporiadok v tom domčeku, ale len tak narýchlo vám ho ukážem. Takže vidíte, ten domček je takto veľký. Tu mám ešte nejaké ďalšie nadstavky, ďalšie veci, všetko pohádzané, špinat tu je. Nie je to pekné. Takto ten domček nikdy nevyzerá. On takto vždy vyzerá pred začiatkom tej sezóny. Ale my to takto nenecháme, že? Tuto mám nový medomet, ktorý mi prišiel a o ktorom budeme robiť veľké video v rámci včelárskych zariadení. To je 20-rámikový medomet. Vidíte, mám tu ešte nejaký oblek, mám tu tie striežky na úle. Niekto sa pýtal, že vlastne tie úle pre adoptívne včelstva, čo mám, že vlastne oni nemajú striežky, tak majú, len musím ich prilepiť. Mám tu nový odviečkovací stôl, ktorý má viac ako 2 metre. Z každej strany sa nachádza toto miesto, kde môžete odviečkovať. A teda mám tu neporiadok. Tak to vyzerá. Teraz ma čaká celý ten domček vyumývať, celú tú podlahu, vydrhnúť, všetko úplne, aby to tu vydezinfikovať krásne, okná poumývať, neporiadok povyhadzovať a úplne to pripraviť na tú sezónu. Že aby sa tu potom mohol ten med vytáčať. Takže takto to vyzerá a takýto domček je podľa mňa veľmi dôležitý. Niektorí takéto domčeky nemajú na tej včelnici, robia také veci, že keď berú rámiky alebo vytáčajú med, tak dávajú to do auta a odnášajú to. Ja by som to musel až úplne dole niesť a to sa mi moc nechce, tak preto ten domček mám, viem tu skladovať nadstavky pre včely, viem sa tu schovať, ako napríklad teraz, keď začalo pršať. No a takto vyzerá moja včelnica. Kľudne mi napíšte, čo si o tej včelnice myslíte. Áno, svieti sem slnko. Tieto stromy tu na boku mi pomáhajú
asi až tak okolo 15. hodiny v lete, že začína vrhatie na tieto úle. Takže je to lepšie než nič. Mám tu tie včelstva už niekoľko rokov na tom slnku. Nie je to ideálne, povedzme si, ale teda stále sa snažím niečo tu vymýšľať. Teraz dávam tam stromy, ešte medzi tými úlami, neviem, či ste si všimli, tak tam sú posadené aj lípy malolisté. Ono je to taký extrém, lebo tie stromy tak nerastú tak rýchlo, ako vy by ste chceli. Určite mi poviete, že posaď pavlónie. Mal som ich tu posadené, lenže ja tu nemám vodu. Chcem zachytávať z tohto domčeka, čo prší vodu. To chcem zachytávať, ale inak tú vodu vôbec nemám. Mal som tu vlastne chalana, ktorý mi hľadal, že kde sa nachádza voda. Tak voda je tu. Viete, ako hlboko? 50 metrov. Tak viete si predstaviť, koľko by taká studňa stála. Takže šetrím na studňu, ktorú tu vyvrtám 50 metrov hlbokú. No a potom budú môcť byť závlahy na stromčeky a aj pre včely. Teraz aj vlastne tie napájačky, keď naplnám a čokoľvek, keď aj vytáčam ten med a potrebujem tam vodu, všetko to sem nosím. Takže takto vyzerá trudová včelnica. Takto nad tým premýšľam. Ak máte nejaké otázky, môžete sa spýtať a napíšte mi kľudne pod video. A najlepšie na tom je, že je tu nádherný výhľad. A tuto vzadu sú už vlastne len hory. Takže tu sme už pod horou. Takže sme stále ako keby tak na okraji. Aj keď si povieme úprimne, mohlo by to byť ešte ďalej. Takže takýmto spôsobom to vyzerá. Zobral som vás teda do svojho včelieho alebo včelárskeho kráľovstva. A viete čo? Nie je ideálne. Ale je to moje kráľovstvo. Ja ho mám rád a stále sa učím byť dobrý král a zlepšovať tie veci a stále sa učím chápať tie včely lepšie a lepšie aj po tých 20 rokoch. No a ja chcem, aby ste si to, čo bolo dobré, z toho zobrali. To, čo dobre nebolo, kľudne mi napíšte aj do komentárov, čo si o tom myslíte, čo by ste vy zlepšili a čo by ste možno spravili inak. A ja budem len rád a môžeme aspoň o tú tému diskutovať. Tak dúfam a verím, že toto video sa páčilo ako včelárom a nevčelárom, čo skoro veľmi zaujímavé videá aj pre nevčelárov. Tak ma nezabudnite odoberať a dajte like, pokiaľ sa vám video páčilo. Ahojte.